Tak nazdar. A teraz som doma a chcem vlastne ukázať, ako vyzerajú tie jednotlivé mobilné aplikácie, ktoré sú teraz dostupné na to posilovacie zariadenie. A mám ho akurát pripnuté na ruke zo spodnej strany. A krásne to bliká. a mám vlastne dve aplikácie. Jednu, ktorú som používal zo začiatku na vývoj, ktorú som pomenoval, že to je diagnostika. Vlastne teraz zapnem a dúfam, že bude niečo dostatočne vidieť na kamere. Je tu vidieť vlastne priebeh tých jednotlivých zrýchlení, ktoré meria to zariadenie, keď začnem hýbať rukou, tak by malo byť vidieť, ako sa menia hodnoty na XYZ-ových osách. A ešte je tu vidieť takú čiernu čiaru, ktorá sa hýbe, pokiaľ hýbem rukou. To sú vlastne sample, nejaké vzorky, ktoré sa potom ďalej posielajú do rozpoznávača, ktorý sa snaží zistiť, že či sa jedná o cvičenie alebo nie. Potom tu mám tú samotnú aplikáciu, ktorá je zatiaľ veľmi jednoduchá. Obsahuje to v zásade iba vytvorenie nejakého posilovacieho plánu a to samotné cvičenie. Tak ja si tu pridám niekoľko klikov. Mám tu 3 série po 5 klikoch. A začnem trénovať. Mal by som byť pripojený. Vlastne v tej aplikácii mi ukazuje, že koľko mám aktuálny počet klikov. Za každým, keď spravím nejaký klik, tak mi to malo pípnuť. Jedna séria. Ďalšia. A koniec. A na začiatku to počíta vlastne kliky, až keď spravím 2. Že pokiaľ detekuje začiatok nejakého cvičenia, tak začne počítať až po 2. Čo je vlastne prevencia voči false positives. Sima, čo? Poď. No, to je zhruba všetko.